Zem je živý organizmus a všetko v ňom je vzájomne prepojené. Zem je rovnakým organizmom ako aj človek a tiež je zraniteľná. Naša ilúzia šťastia a blahobytu sa môže rozplynúť v jedinom okamihu. Napadnutých je 80% ľud. Každý rok svet stráca asi 10 miliónov hektárov lesných pôd, čo zodpovedá 27. futbalovým ihriskám za minútu. K roku 2015 podľa odhadov The World Counts zmizlo 50% divokých lesov planéty. Ak sa trend nezastaví, tak k roku 2030 zostane na planéte iba 10% pôvodných lesov. Okrem priemyselného výrubu hynie obrovské množstvo lesov v dôsledku každoročných lesných požiarov, anomálnych prírodných javov a kyslých dažďov. Lesy sa tiež ničia za tzv. Honbou za ekologickosťou. Napríklad na prípravu ročnej zásoby papierových obalov len pre jeden maloobchod je potrebné vyrúbať 9000 stromov. Je známe, že lesy nás zásobujú kyslíkom, ale sú taktiež domovom pre množstvo druhov živočíchov a rastlín. Odlesňovanie vedie k pôdnej erózii, poklesu vodnatosti riek a tiež k zosilneniu skleníkového efektu. A nehľadiac na podpísanie deklarácie OSN o lesoch v roku 2014, ktorej cieľom bolo do roku 2020 znížiť výrub lesov na polovicu a v roku 2030 ho definitívne ukončil. V posledných rokoch sa straty stromovej pokrývky zeme zvýšili o 40%. Pri vymiznutí lesov chudoba a smrť zasiahnu tretinu ľudskej populácie, ktorá v súčasnosti v značnej miere závisí od lesov a lesnej produkcie. Koža je postihnutá na 75%. Dnes je 75% pôd vystavených degradácií v dôsledku činnosti samotného človeka. K roku 2050 môže tento ukazovateľ dosiahnuť 90%. Hlavnými zdrojmi znečistenia pôd sú priemyselné podniky, doprava, poľnohospodárstvo, atómová energetika a obrovské územia skládok. Na znečistenej pôde nie je možné výroba potravín ekologicky bezpečných pre zdravie človeka. Každoročne sa na svete vyčerpá 30 miliard tón úrodnej vrstvy zeme. Čiže každých 5 sekúnd erózia vymieľa plochu pôdy, rovnajúcu sa jednému futbalovému ihrisku. Zatiaľ, čo na vytvorenie 1 cm hornej vrstvy pôdy trvá okolo 1000 rokov, čo znamená, že za svoj život sa nám zväčšiť vrstvu pôdy nepodarí. Takmer polovica vrchných vrstiev pôdy na Zemi bola vysilená počas posledných 150 rokov. Degradácia pôd privedie k nedostatku potravy a k hladu. V súčasnosti je degradáciou pôdy postihnutých približne 40% svetovej populácie, a to je viac ako 3 miliardy ľudí. Pozoruje sa nedostatok kyslíka. Na celom svete 9 ľudia z 10 dýchajú znečistený vzduch. Hlavnými zdrojmi antropogénneho znečistenia vzduchu sú emisie priemyselných podnikov a všetkých druhov dopravy, tepelné elektrárne a spaľovanie odpadu. Znečistený atmosférický vzduch je jedným z hlavných faktorov ohrozujúcich zdravie detí. Zapríčinený je ním každý 10. prípad úmrtia detí vo veku do 5 rokov. Medzi dospelou populáciou je 24% všetkých prípadov smrti kvôli chorobám srdca, 25% kvôli infarktu a 29% kvôli rakovine pľúc, a toto všetko je spôsobené znečistením vzduchu.
Spaľovanie prírodných nerastných palív je príčinou 4,5 milióna predčasných úmrtí za rok. Podľa odhadov WHO znečistenie vzduchu každoročne zabíja viac ako 7 miliónov ľudí. Pečeň je silne poškodená. Močiare sú prirodzeným gigantickým filtrom, ktorý účinne pohlcuje oxid uhličitý, prach a toxické prvky z vody a vzduchu. Za jeden rok pohltí hektár močiara zo vzduchu 3 tóny prachu a oxidu uhličitého, čo je 7 až 15 krát viac ako hektár lesa a uvoľní 7 až 15 krát viac kyslíka. Pritom za posledných 300 rokov na celom svete zmizlo asi 90% všetkých močaristých plôch. Aj teraz ich naďalej strácame 3-krát rýchlejšie ako lesy. Príčinami miznutia močarísk sú ich vysúšanie kvôli ďalšiemu využitiu v poľnohospodárstve, rozširovaniu miest a tiež ťažbe rašeliny. Močiare ubúdajú z dôvodu straty vody kvôli stavbe hrádzi a priehrad, výrubu lesov a erózie pôdy. K znečisteniu močiarov dochádza aj rozlievaním ropy. Takto sa narúša najdôležitejšia funkcia močiarov – očistenie atmosféry. Keď močiare prestanú odstraňovať z atmosféry CO2, jeho koncentrácia sa bude každoročne zvyšovať o 28%. Močiare sú strategickými rezervoármi sladkej vody. Sladkej vody je na Zemi menej ako 1% a uchováva sa hlavne v mokraďach. Zánik močiarov povedie k podstatnému zníženiu zásob sladkej vody. Prišli zlé výsledky krvi. 2,2 miliardy ľudí nemá prístup k bezpečnej pitnej vode. Deficit vody sa už dotýka 4 z každých 10 ľudí. Podľa údajov WHO a UNICEF je minimálne 1,8 miliardy obyvateľov planéty nútených piť vodu znečistenú fekáliami. 2,6 milióna ľudí každoročne zomiera na choroby vyvolané nehygienickými podmienkami. To je 5 úmrtí každú minútu. 297 tisíc detí vo veku do 5 rokov každoročne zomiera na hnačku z dôvodu neadekvátnych hygienických podmienok, zlej hygieny či nebezpečnej pitnej vody. Podľa správy OSN o vývoji vody bude približne 5,5 miliardy ľudí v roku 2025 žiť v oblastiach s akútnym nedostatkom vody. Zhoršenie situácie s deficitom vody bude viesť k masovým migráciám a v dôsledku toho ku konfliktom a vojnám o tento prírodný zdroj. Podľa výpočtov portálu World's Water, vytvoreného v Tichomorskom inštitúte, došlo od roku 2010 vo svete k 466 stretom rôzneho rozsahu v súvislosti s distribúciou vodných zdrojov. 36 z nich bolo ozbrojených a 285 spôsobilo škody vodnej infraštruktúre. Podľa štatistík sú v zóne takýchto konfliktov aj tie regióny, ktoré predtým nezažívali ťažkosti so zdrojmi sladkej vody. Vedci tvrdia, že tento trend bude pokračovať. Bude sa zvyšovať frekvencia vodných konfliktov, zasahujúc čoraz väčší počet krajín. Zničený je imunitný systém. Okolo 1 milióna druhov živočíchov a rastlín je dnes ohrozených vyhnutím. Celkové množstvo divožijúcich cicavcov sa znížilo o 82%. Len počas minulého storočia vyhynulo toľko druhov fauny, koľko malo vyhynúť za 10 000 rokov. Dnes sa tempo vymierania blíži k tomu, čo bolo pred 70 miliónmi rokov, kedy v najstrašnejšej epoche pre faunu vyhynuli dinosauri. V roku 2018 biológovia vypočítali, že pri terajšej rýchlosti vymierania cicavcov bude obnovenie biodiverzity potrebovať 3 až 5 miliónov rokov. Vymiznutie druhov rastlín a živočíchov
vedie k nestabilite ekosystémov a následne k narušeniu prirodzeného životného prostredia človeka. Zo správy OSN. Prognozovaný pokles biodiverzity zasiahne všetkých ľudí, ale zvlášť zhubné následky bude mať pre pôvodné obyvateľstvo a miestne komunity, a tiež pre chudobné a zraniteľné skupiny populácie, zohľadňujúc ich závislosť od biodiverzity pre zabezpečenie ich blahobytu. Prudko sú narušené indikátory životných funkcií organizmu, pacient je v kritickom stave, zistený je nádor na mozgu. Spotrebiteľský štýl života človeka je ako zhubný nádor na tele Zeme. Neustále rastie, spotrebováva a spotrebováva a odoberá z makroorganizmu všetko potrebné pre seba. Nedelí sa, nemyslí na ostatných, čo vo výsledku vedie k smrti organizmu spolu s rakovinovým nádorom. Ak sa globálne opatrenia nepodniknú dnes, zajtra bude neskoro. Planéta, na ktorej žiješ, zomiera. Tvorivá spoločnosť je naša jediná šanca.